Ľudia, čauky, máme tu pár 4 chudobná typka. Sorry, že minulý part má proste 5 minút, lebo som to omylom vypla a ja som si to ani neuvedomila, že som to vypla. Tak ja som proste... My sme skončili tam, kde išla do obchodu a dostala tú výplatu, no tak ide do tohto obchodu. Zmierili sme sa s tým, že pôjde do tohto obchodu. Tak fajn, idem si niečo kúpiť. Že vraj tu majú novinky. To je akože pekný. Kašlem na to, idem radšej šetriť tie peniaze. No. Dneska im vlastne do školy zajtra ráno, aj tak už by som mala ísť spať. No. Sa prezliecť. Fit na zajtra si dám aký. Asi tohle. Bože. Keď ma moji spolužiaci zajtra uvidí, že mám nové vlasy, no tak... No nič. Dobre, ja idem teda spať. Bye. Fajn. Fľaša. Čo si vezmem na žrádlo? Som zrieť, čo má do kuchyne. Som si včera zabudla nachystať trošku. Tu si zoberiem čokoládku. Peračník. Idem sa učesať. Tak. Umiem zuby. Nastriekam do vlasu sprej. Dobre, idem sa prezliecť. Dobre. Mám všetko? Mám. Idem do školy. Ešte idem niečo pozrieť. No, idem do školy, idem. Zoberiem si aspoň ten banán. Teraz na raňajky. A ešte niečo k tej škole, že to je proste také, kde chodia iba dievčatá, tak to proste pochopte tak. To, že tam nebudú žiadni chlapci, znamená to, že tam proste chodia iba dievčatá, takže tak. Rozhodla som sa, že tam budú aj chodiť aj chlapci, takže prečo by tam nemohli chodiť. Teraz mi to až dopol, pretože ja som chcela robiť, kde budú proste chlapci. Ale ja mám takú typku a ona má jedného proste mladšieho brata a proste mne dopol, že on chodí iba na základku, takže tak. Takže tam budú chodiť aj chlapci. Kým sa mi toto načíta, tak jedna typka sa mi pýtala, že od koľkých rokoch, od kedy som začala ako hrať túto kaboku, no keď som mala 8 rokov alebo 7,